Čauko ľudia, ja vás vítam u recenzie tohto tu repráku z Actionu a v minulom videjku, kto ste ho nevideli, si ho choďte pozrieť, som tento reprák unboxoval a porovnával ho taktiež s týmto JBL-kom a je to vlastne, toto je JBL Go Essential, ale dneska sa budem venovať zrovna tomuto a tento dám preč. Tento reprák, ako ste si už mohli všimnúť, tak v porovnaní s tým JBL-kom je celkom veľký. Toto je moja ruka a to je akéby to JBL-ko. A dneska tu mám dokonca aj svoje hodinky. A môžete si to porovnať, aké to je, akéby veľké. To je masívny reprák. A tuto, keď si to tu takto potočím, tak je tu pár tlačítiek, zapnutie, vypnutie, pridať zvuk, pozastaviť, vypnúť zvuk. Tuto je akoby takýto príklop a je tu slon na SD kartu a USB-C a USB-C sa to aj nabíja. Ešte to tu má takýto fajný, môžete si to tu takto zatiahnuť a napríklad tak, kde zavesiť, neviem kde. A keď si to tu takto zapnem, má to takýto zaujímavý zvuk a úplne krásne svetielka. A tento reprák má vlastne výkon 25 W a výdrž batérie 20 hodín. Od toho minulého videjka som toto tu monštrum ani nenabíjal a ostalo mi tam nejakých 80-90%, niečo medzi. A má to výdrž batérie až 20 hodín a má to 5000 mAh. Skúšal som dokonca, či by som týmto napríklad nevedel nabíjať nejaké zariadenie, napríklad iPhone alebo jednoducho, či by som s tým nevedel nabíjať, lebo jak je toto USB-C, či by to nefungovalo, jak napríklad taký ten reprák, jak sa volá, JBL Charge, opäť moja výslovnosť, ospravedlňujem sa, ale jednoducho, či by to nefungovalo, jak keby ako nabíjačka. Pokúšal som sa, ale nešlo to. Tento reprák, ešte opakujem, stál ma 17 €. Keďže teraz idete do Actionu, už ho zoženiete za 20, lebo ja som to kúpil v akcii. Urobil som dobrého biznisa, takže to som celkom rád. A vyzerá takto krásne. A zo spodu má takéto gumové vecičky. Už ho ale týždeň používam a naozaj sa mi vôbec nevybije, takže sa určite oplatí, ale z hľadiska veľkosti to moc neodporúčam pre ľudí, ktorí potrebujú nejaké úspornejšie miesto, tak určite odporúčam toto tu JBL alebo nejaký určite menší reprák. V Actione mali od tohto aj nejakú zmenšenú verziu, že to bolo len napríklad že do polky a teraz to vidíte na obrazovke, ten reprák zmenšený. Ale ja som kúpil tento XL, toto je XL-ko a je to niečo väčšie od toho malého. Takže tak. Ešte si to tu takto môžete pekne obzrieť. A neviem, či som to spomínal, v minulom videu som to asi spomínal, ale není vodotesný. Aha, to som už asi spomínal, nevadí. Takže tak. Toto by asi bol konec. Moc o tom nemám čo povedať. V minulom videjku som toho povedal asi aj celkom dosť ľudia, takže poviem vám už len dve veci. Dajte odber a like, ďalší odber a like a dajte čo najviac odberov a lajkov. A čau, vidíme sa u ďalšieho videa.